Vy neviete, aké to je. A nikdy to nebudete vedieť. Najprv som si myslel, že môj život má význam a že žiť má zmysel. Ale teraz už viem, že to nikdy zmysel nemalo. Môj brat a moja sestra sú mŕtvi len kvôli mne. Viete, ako sa to hovorí? Raz si myslíte, že máte všetko, lenže potom nemáte vôbec nič. Každý deň chodím do toho domu, aby som si zaspomínal na tie staré časy. Keby som tam vtedy bol, mohol som ich zachrániť. Všetko je iba moja vina. Každý z nás, z ľudí, chce mať bezproblémový život. Lenže nie u každého to môže existovať. Vy to nechápete. Nechápete to. Snažil som sa im pomôcť. Snažil som sa. Ako som mohol. Ako som vedel. Stihol som zachrániť brata. A dostal som ho z toho. Bol som rád, že aspoň niekto prežil. Bráček, napadol nás jeden vrah. Chcel nás zabiť. A dostal Veroniku. Brašek, upokoj sa. Všetko je v poriadku. Len poď za mnou. Pôjdeme k doktorovi. Všetko bude v pohode. V tom ma ale zastavil. Musíme toho vraha chytiť. Spoločne to dokážeme. Prečo sme to robili? Bol to len zlý nápad. Neboj sa, braček, neboj sa. Chytíme ho a bude pikať za svoje hriechy. Pamätám si to, ako keby to bolo včera. Podarilo sa mi brata zachrániť. Žiaľ, sestru už nie. Lenže ten vrah nás prenasledoval. Vedel, že sme tam boli. O niekoľko mesiacov neskôr sme sa vybrali naspäť. Pozrieť sa, či tam nie sú nejaké stopy. Proste viete, chceli sme toho vraha chytiť. Našli sme tam nejaký papier. A bolo na ňom napísané: všetko, čo hľadáte, nájdete v temnote. Keď ma uvidíte, tak k cieľu dorazíte. I hneď som vedel, ktoré miesto myslia. Bolo to miesto, ktoré sa nachádza v jaskyni. A tá jaskyňa bola vždy blízko nášho domu. A ten vrah tam musel byť na 100%. Tak sme sa do tej jaskyne vybrali. Nájsť toho vraha. Bola to taká divná jaskyňa. Listie, drevo, rastla tam tráva. Našli sme tam na cedulke skaz a bolo tam napísané: ste skoro na dosah. Ako keby vedel, že tam ideme. Proste on nás asi sledoval. Tak som sa s mojim bratom rozlúčil a povedali sme si, že zajtra
prídeme naspäť. Dobre, tak sa uvidíme zajtra. Vy chcete vedieť, čo bolo ďalej? No dobre, tak vám to poviem. Ako som vám povedal, prišli sme k tomu domu naspäť. Lenže ja som si všimol na tom papieri meno. A to meno môj brat poznal. Mal som šťastie, že bol pri mne môj braček. Pretože neviem, čo by som bez neho robil. Tak sme sa vydali na cestu. Dorazili sme k starému a k schátrolému domu. V truhle sme našli vzkaz, ktorý naznačoval, že vrah, ktorého hľadáme, sa nachádzal v tom dome. V dome, kde zomrela moja sestra. Tak sme sa k nemu rýchlo rozbehli, aby sme stihli toho vraha chytiť. Lenže po ceste tam sa stala môjmu bratovi nehoda. A ja som si ho nevšímal a utekal som ďalej. Ja vytkol som si článok. Au. Au. Jo. A keď som sa po ňom vrátil, bola tam len tá krv. A keď som sa vrátil k domu, nechcete vedieť, koho som tam videl. Bol tam ten vrah, po ktorom sme tak dlho pátrali, spolu s mojou sestrou a s mojim bratom. Lenže obidvaja boli živí. Dal som sa na rýchly útek. Áno, ja viem, som zbabelec. Lenže ja som vyhral. Chytil som ho do mojej pasce. Bolo to také jednoduché. Vítaj v pekle. A teraz s tebou skoncujem. Zažiješ to isté, čo moja sestra a môj brat. Toto som všetko povedal predtým, než som ho zabil. A takto to všetko dopadlo. Tak mi už veríte? Ja nie som blázon. Ja som normálny človek. Viete čo? Klamal som vás. Nie, tak toto nebolo. Proč jste si to všechno vymysleli? Jste blázen? Pretože pravda je v tomto svete krutá.